takže čaute ľudia, ja som Cu. A ja som Cu. A vítajte pri našom Best Friend Tagu. Best Friends Tag. Dobre, takže vlastne, kto to nepozná, takže budeme odpovedať otázky ohľadne tomu, že sme najlepšie kamarátky. A pôjdeme na preskačku, čiže najprv prečíta otázku ona, potom ja, potom ona a tak ďalej. Takže, here we go. Takže máme tu 27 otázok. Prvú prečítam ja, OK? OK. Začnem. Takže, ako a kedy ste sa zoznámili? Tak k tomu kedy a ako, to proste poznáme sa od školy. Takže tak, keďže vlastne sme spolu nechodili do školky a chodíme spolu do triedy, tak v škole. Od prvého ročníka. Ale spolu sme sa moc nekamarátili, lebo sme mali iných kamarátov aj zo školky. Ja som v prvom ročníku si to moc nepamätám a po druhé sa stalo to, že proste ja som sa skoro s nikým nebavila, keďže som sa učila, bola som taká pilná žiačka a teraz... Ja som tam mala veľa Ja kamarátov. som moc pilná žiačka. Asi 5 zo škôlky, neviem. Ja som nechodila skoro s nikým do škôlky, čiže som sa skoro s nikým nebavila. Ideš. OK, ideme ďalej. Takže, ako dlho sa poznáme? 7 rokov, chodíme 7 rokov. Do školy to je 7 rokov. Áno. A predtým sme sa asi nepoznali, lebo sme sa asi nikdy nestretli. Hard matematika úplne. Takže ideme na otázku číslo 3. Aká je vaša obľúbená spomienka? Tak na túto otázku nebudeme odpovedať, pretože... Neviem, či je obľúbené, ale jedna z takých, ktoré sa nám najviac vedeli do pamäti. Áno, a proste vám na ňu nebudeme nič hovoriť. Dúfam, že vás to neurazí, ale je to také... Taká proste zvláštna, hej? Nevážne si o tom nič neprepovedajte, že to nechutná, alebo tak, ale proste nie, radšej nie. Takže, 4. Aká je jej vysnívaná práca, že ja poviem tvoju a ty povieš moju, OK? No, dobre. Dobre, takže idem ja, takže ona chce byť vlastne profesionálna hudobníčka, áno, pretože ona buď bude trubkaristka, alebo bude hrať na violončelo. Trubkaristka. Bude hrať na trubku alebo na violončelo na koncertoch, takže neviem, čo z toho. No povedzme. Čo z toho si ešte vybereš? Áno. Teraz ty. A ty chceš byť učiteľka. Áno. Alebo herečka, ale to sa nestane, takže učiteľka. Ale tak možno, hej, čo ty vieš, to ešte ďaleko. Otázka číslo 5. Takže, aký je váš obľúbený obchod? Ktorý, v ktorom New York. Áno, tam si kúpime spoločnú vec. Napríklad toto tričko. Je strašne sweet. Áno, je zlaté. Tam Homer, ako hovorí O. Ako blížky. Áno, ideš. Dobre, takže je koľko? 6? 6. Ty si povedala sex a nie six. Dobre. Aký je váš obľúbený televízny program? Asi Markíza, pretože Slovensko nevie nejak extrémne, ale to nie je program, ale keď tak, no tak Credence, alebo takéto vtipné veci. A divoké kone nepozeráme, nemyslíte si to o nás. Ani burlivé víno. Burlivé víno pozerám. Ja nepozerám, ani chlapi neplačú. Ani chlapi neplačú. Ale no čo som videla, je to divné. Tí chlapci sa byli tak, že sa držali za ramena a že Takže number 7. Čo vám vadí na tej druhej? No začni. Ty. Nie, ty. Ty si starší mám prednosť. Ale ja to chcem počuť, pretože ja som sa ešte nerozhodla, čo ti poviem, takže poď. A nie? No dobre, tak keď na tebe vadí trebárs to, že ty niekedy proste, keď nemáš niekoho chalana, tak proste povie furt, že hej, ja mám chalana, ty ho nemáš, ja mám chalana, hej, a ja som taká úžasná, ja mám chalana, a bola som Maťko, uško, Maťko. A ty nie. No dobre, že no teraz nemám. A mne na tebe vadí to, že sa s tebou často hádam. To mňa tebe vadí. Čo, my sa nehádame? No dobre, to je jedno. Takže ja som dokonalá kamarátka. Áno, určite je veľmi dokonalá. No vidíš, nevieš ani nič. Aj ty si veľmi dobrá kamarátka. Hej, nenašla tebe, že ma hľadaš po vlasoch. Hej, to teda nikdy nenašla. Ja, akože chápete ľudia, jej urobím toto, tak to pohľadkám a ona robí... No, ale ona vie, že to nemá robiť tak ako... Takže 8. To čítaš ty. Áno, čítam ja. Lebo ja som taká šikovná chodička. Neviem čítať.
Viem čítať, veď pozri, čítam. Kam by ste spolu išli, kamkoľvek na svete? Najradšej, akože povedzme to tak najradšej, lebo kamkoľvek by som išla hoci kde s ňou, pretože ísť na vilu je super. Takže najradšej, no. Najradšej. Najradšej. Asi Havaj, je milo more. Taká Takže 9. Aký je váš obľúbený vtip? Ja? My nepoznáme žiadne vtipy. My ich síce... Počkaj, nevieme nejaký od... Počkaj, nejaký... Idem o trpaslíkoch. Ktorý mal byť o tom video, ale toto bol jediný vtip, ktorý bol dobrý. Povedz to. To je dobré. To je taký bonus. Takže to bol vlastne vtip taký, že proste... Máme 9 trpaslíkov, áno? A teda je ich 5, ježiš, ja neviem hovoriť vtipy, proste je 10 trpaslíkov, áno? A teda 9 z nich dostane uhorky, 10 z nich dostane mlieko a čo nedostane ten 10. Hnačku. Ja neviem hovoriť vtipy. Vážne, keby to povedal niekto, kto vie hovoriť vtipy, bolo by to vtipné. Takže 10. 10? Ale ja som čítal teraz, ne? Ne, nevadí. Obľúbené ročné období. Už som to povedal po česky. Leto. Leto. Jednoznačne, máme prázdniny a je teplúčko. Môžeme chodiť v katky stričke. Blackberry alebo iPhone. iPhone, neviem, čo je Blackberry. To je taká iná značka, proste taká menej známa. Obľúbená značka make-upu. No povedz. Asi Rimmel. Rimmel London, hej. Bibičko z Rimmel. Ok, takže Rimmel. To je skoro jedna kozmetika, ktorú používam. Takže... Keby ste uviazli na pustom ostrove, čo by ste si so sebou vzali? Akože keď sme tam spolu, čo by sme si vzali? Akože a koľko vecí? Jednu? Povedzme, že jednu. Tak ja by som si zobrala... Ale akože to by som nevedela, že uviazli, proste idem niekde. Ja by som si zobrala mamku. Mamka by mi to pomohla vyriešiť. Dobre, ja by som si už nemusela brať, proste ja by som si zobrala veľa jedla. Dobre, to by bolo vyriešené. A pitie. Takže asi 12, koľko je to otázka? Otázka číslo 15. 15! Najhra. Asi 4. Mám rada, ale moc ma nebaví tá hra, čo teraz hráme, lebo je to nudné. No dobre, mňa to baví, takže myslím 4. Ja som 4. Ok, ďalej. Keby váš dom horel, čo alebo koho by ste zachránili? No, keby tam není Terka, tak som zachránila maminu. Prepáčte ostatní... No, dobre, počkaj, sa nemôžem rozhodnúť. Musím to tak menej rýchlo povedať, koho by som si vybrala. Ja neviem, ja mám dvoch bratov, ktorých mám veľmi rada. Aj tačina mám rada. Tak ja neviem, tak povedz prvá. Ja by som zobrala maminu. A ja? A brata. Nie, maminu by som skrižala s tatinou. S bratom. Predtým. No dobre, ja chcem toho kríženca. Oni budú takí, a potom, že... No nič som nepovedala. Nič som nepovedala, žiadnu hovadinu. Ona povedala hovadinu. Ďalej, otázka číslo 17. Nohavice alebo šaty? Počkaj, to si mal šaty, čítaj to, ešte raz. Otázka. Číslo 17. Nohavice alebo šaty. Prepáčte, ja som sa rozplakala. Nohavice. Od smiechu. Nohavice. Tak. Sa rozplakala od smiechu. Veríte na koniec sveta? No hej, tak... už ešte raz príde. Áno, tak raz... Raz príde, ale teraz dúfam, že ešte nie. Raz príde, že to je koniec, podľa mňa tak ako... Razek. Razek, takže... Obľúbené zviera. Na 3? 3, 4. Vákoveverica. Vákoveverica. Je to vederička, ktorá sa môže chovať doma. Je to úžasné zviera. Áno, je to absolútne. Ak si pozriete, no tak na tej miniatúrke by ste ju mali vidieť aj už ste. Áno, to super. No ešte som si nie isté, či tam vieme dať obrázok. Vieme tam, že ten obrázok bude zlatá. Bude tam tá vákoveverica. Ale len na miniatúrke. Je problém. OK. Ďalej je 20. Obľúbený film.
nemáme žiadny spoločný asi. Nemáme. SpongeBob. No dobre, spoločný. Ale môj obľúbený, povedzme, že aký je náš samotný obľúbený, akože každého jedinca zvlášť. Máš obľúbený film? Ne. Ja som videla. No dobre, ja mám obľúbený film, volá sa Osamelý jazdec, zahrá tam Johnny Depp. Johnny Depp je úžasný. Ok, ideš. Sný. Takže, popíšte sa navzájom jedným slovom. Sexy. Akože to bolo pre mňa. Aha, takže som sexy, ďakujem. Ale to bolo pre mňa. Nemáš slovo. Takže teraz ja. Kamarátka. Originálne. Šajzo. Dobre, ideme ďalej. Lebo už to trvá dlho. Ona nevie ani, čo to znamená. Vie, svinia. Švajne je svinia, šajzo je hovno a švajne je svinia. No tak vidíš. Ty to vieš, tak sa nás to pýtaš. Komédia alebo horor? Komédia. Áno, lebo horor je s kým pozerať a občas si no nepozerám horor. Komédia. Áno, takže komédia iba. Takže ideme na 23, keďže ona vám vydala číslo. Obľúbená pieseň. Slza. Slza. Tá záručník. Čím budeš tu kto a tak to ide ďalej. A nechce sa mi to tu spievať teraz, takže Čo je divné, čo je? Čo šere? Čo je, aha, chápem. OK. No, to je divná otázka, trochu. Máš rada Hawaii pizzu? Fuj. Ne, nehodu. Čo je divné, čo je? Preboha, to je otázka, je... Fakt? Čo je divné, čo ješ? Ty ješ normálne? Ne veci, neješ oné... Škoricu. Áno, škoricu. Mami, ja sa čudovala, že proste, ty si tu mala doma už druhý balíček škorice a ona, že čo ty robíš s tou škoricou, proste. Ona si nechala ešte, robila to škoricový challenge, si kúpila škoricu, nechala to tu a kúpila si ju druhýkrát a teraz už máme asi 3 doma balíčky a mamina, že čo Janta je, no tak škoricu. Dobre, Terka neviem. Dobre, ideš. Takže 24, takže čo je divné... Aha. 25. Podpatky alebo baleríny? Baleríny. Hej, ty si mal prichodiť. Aký máte rovnaký kus oblečenia? Takéto tričko. Vám ho ukážem. Aké to je? To je taký sveter. Ja teraz nemáme Angry Birds tričko. Áno, ideš na poslednú 27. otázku, ktorá ukončí toto video. Aké je vaše obľúbené jedlo? Pizza pasta. Fuj. Prečo pizza? Pizza. Prečo pasta? Prečo nie pizza? Rezne sú najlepšie jedlo na svete. Rezne? Pizza je lepšia. Rezne sú lepšie. No dobre, tak pizzu. Dobre, pizzu mám rada. Pizza! Takže pizzou by sme toto video ukončili. Takže ďakujem, že ste pozreli tento tag. Pokiaľ sa vám páčil, tak hoďte like. Takže komentujte, lajkujte, subscribeujte a nedizlajkujte. Ďakujem. Pizza! Teda ahojte!